Prezradím vám jedno tajomstvo. Nie je v tom, že si kúpite tie najdrahšie a teda akože najkvalitnejšie dláta alebo nože. Spravidla stačí to, že tie, ktoré máte, dokážete kvalitne nabrúsiť. Naučím vás spôsob brúsenia dlát a nožov, aký ma naučili moji učitelia. Voľne spustená rajčina musí byť ostrým noža preťatá. List papiera nekladie odpor. Kvalitné brúsenie je dosiahnutie takého ostria, aby rezalo ako britva. Tupé dláto kladie výrazný odpor, zanecháva drsný rez, môže prísť k bordeniu a vytrhávaniu vlákien. Ostré dláto vniká ľahko do materiálu, zanecháva hladký rez, práca je rýchlejšia a výsledok práce je precíznejší. Ostré dláto lepšie reže v rôznych smeroch, teda nie len v smere vlákien. Ručné kamene brúsime o seba vzájomným trením, alebo si zabezpečíme väčší brúsny kameň a menšie brúsime na ňom. Kamene takto zarovnáme do roviny a zároveň ich čistíme. Do vody môžeme pridať saponát, ktorý zvýši čistiaci účinok a kamene odmastí. Ostrie dlát a nožov môže byť zatupené od používania, kontaktu s inými nástrojmi. Nože môžu byť poškodené napríklad rezaním na keramickom tanieri, skle alebo smaltovanom plechu na pečenie. Pri brúsení by mala byť dodržaná postupnosť. Najprv brúsime hrubším brusivom, potom jemnejším a nakoniec brúsime na koži a filci s použitím brúsnej pasty. Finálne brúsenie je najlepšie robiť jemnými prírodnými alebo umelými kameňmi, alebo môžeme alternatívne použiť aj veľmi jemné brúsne papiere. Ostré dláto skutočne reže ako britva. Vidíme, že dláta boli ťahané rôznymi smermi, avšak práca nepôsobí dojmom odtrhanosti, rôznych zárezov, potrhania vlákien, ale pôsobí pomerne kultivovane. A to je všetko. Prajem vám možno váš prvý poriadne nabrúsený nôž alebo dláto.